nechcem upokojiť, chcem nájsť svoje dieťa. Polícia už prehľadáva všetky. Kto ju mohol zobrať? Všetok personál zostane. Hey, áno, jasné, trebalo ísť. Intestinálna hypoperfúzia. Je to silnejšie ako narkotika. Sestrička mi povedala, že mám iba 2 dní. Chcela byť láskavá. Vy musíte byť doktor House. Pane Bože, len mi nepovedzte, že sme spolu chodili. Doktor House. V pondelok o 21. na Wow.